Ideme. Samuel Renka, Easily Workout Chest. Kategória? Elite? Spája. $40. Myslo máme pripojené. Ide ešte chlípať vodu. Necháme si ho v zábere. Aby si bol stále v zábere. Čo? Tetovania. Chceš aj tam čas zapnúť? Začínaš na vesle sedieť? Vedľa vesla, ja som stála nad veslom. Nad veslom stoj. Dobre. Pull-upy. Šatlorany vždy 10. Veslo ti budem hovoriť, aj pull-upy ti budem rátať. Hej, ale nebudem vedieť, či 4 alebo 6. Dobre, môžeme? Ja ti poviem 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, poď. Beží toto pohoda.
kontrolujem. Kontrolujem. Ty si ostrihaný. Ale je to dobrý pocit, nie? Marek to dal tak nakrátko a... Vieš čo, akože asi to nechám niečo medzi tým, čo som mal a týmto. hlavne na leto. Asi ne. Na leto to asi nechám takto. Ale to sa nepozrieť, lebo teraz už aj hoci, kde som, idem autom na golf, tak vieš, že nie sa mi to spotí. Musím to umývať 20 krát. Takže tak. Golfuješ ako často? Každý deň. Každý deň? Máme takže tam sa skúšame, že sa odpaluje, ale venujem aj tam tiež nastaviť musíme zapúžiť, že teraz dáme sa s tým železom pečom. Zapneme Poď, Samo! Včera. Asi nie. Budeme robiť. Ja už vlastne budúci týždeň začínam, takže... On bude, ešte musí na lekárskú prehliadku a tieto veci. Hej. Hej, to spravím. Tak vedel, čo tam má napísať. Tak lebo tam sú také otázky, že či sa rád pozeráš do ohňa. Ja sa rada pozerám do ohňa. No lenže oni to si vydedukujú, že si psychicky. Alebo ešte dať... Však to je ono, všetko upokojuje. Alebo že či sa rád pozeráš z okna, keď prší. Hej. No, ja proste. Čo, oni to akože nezle vyhodnotia? No oni, to sa bere tak, že si nejako psychicky labilný a takéto veci. Tak ale to už to vie, že proste také veci máš označiť inak. A tak. No on dneska bol na úrade práce a ešte stále evidovaný, čo by ho zabudol odhlásiť. Ja som zdrbala. Volal Čopy mu a že no, že zabudol. Neviem,
ty čo? Ty čo? Ja mám útek. Tam som. Si bežec teraz. Teraz. A takto keď chodíte aspoň viacerí, tak vás to tak baví. No jasne, že bola tam si sa... Ale tak vieš, akože nie len takto, ale vieš, že keď je veľa. Ono je to super pre ľudí, ktorí sú v kancli, kúkajú do počítača celý deň, alebo sú doma sami na home office a potrebujú sa niekde potom čauko, potrebujú sa potom niekde po obede socializovať, vieš, to je super. Ale ja som aj tu, aj tam s ľuďmi a ja už mám akože toho tak trošku onen vyššie hlavy niekedy, aj keď akože vždycky raz poznám ľudí. Tak lebo robíš tu. No jasné, pobavia sa tam, ale akože je to, za mňa je to fajn celkom. No a včera bola vlastne 2 týždne teraz po sebe boli z Vidrice tie bandy a včera tam bola aj taká super party. Hej. Vieš, že oni otec Mirec tam hral, Sara Rikas tam Laris Diamči, jak sa volá, tam spievala. No a potom bandy bola taká súťaž, že pozor schod. No a vlastne z tej Vidrice idú schody na trať prakticky. Oni tam vyčlenili nejaký úsek, že si ten, ako keby ten úsek mala prebehnúť čo najrýchlejšie. Keď kto to dal proste po 12 sekúnd, tak dostal balíčky, potom boli až dva už jeden. Merali asi tak prvých 3 ľudí, potom sa im to už nechcelo, zistili, že to proste nemá zmysel. Tak každému dávali iba po jednom, to bolo vo místku a my sme stamičné, takže už je zhruba, takže dvore. Takže sme spýtali jeden a potom bola tá tombola. No a jak bola, ja neviem, asi 12 a vyhlasovali tombolu, si sa vyhrala tombolu a už išlo poslať. Čo vyhrala? Také, vieš čo bolo, povedzme, dajme tomu, že bol, neviem presne, hej, boli 4 ceny, teda 12 cien a keby 4 rovnaké, hej. Príklad, neviem koľko presne. Čauko a si sa vyhrala, ja neviem, že či nejaký elixír, nejaká kombuča, alebo Nejaké takéto, hej. nejaké nápoje. A Čávez, spis. Čau. Ako mu to ide? Dobre. Čas ide. Čas beží. Oni majú to isté, že Hej, to majú to malé isté. hudby. No, a posledný išiel. A posled, vieš, ja som si držal svoju zelenú 26 a vyhlasoval posledného, že zelená 26. Tak som vyhral taký ten vlak, ktorý vieš zrolovať a zapnúť. A vieš, proste zobrať na pedalboard, tak sa ti neutopili veci. Bola tam nejaká čelenka, nejaká taška, klobu, odvod zverku, tieto elektrolity, káva, taký vrnček, vieš, čerezový, ktorý si vieš zobrať na hory. A bol tam oný, 100-eurový poukaz Milana, MTH. Popiči. Dobre. Akurát teraz som odpískal svoje trackové boty. Túto sezónu, tak dám to. Môžeš si kúpiť nové. Hej. Dobrodošli. 350 eur za 150 alebo tak. To poteší. Ja som len strašne. Prvýkrát som niečo vyhral. Ja som raz vyhrala v tombole bežky. Bežky. Potom som ich na stolku predala. Môžem aj ja niekomu zaslúžiť cez spôsobom. Ale čo je? A to využije. Akože ja som sa potušil, lebo naozaj som odpískal len tie boty, že už som potreboval nové, že sa nechcel úplne kupovať, kým to není nejaké aktuálne, kým to nehorí. Takže ono, A to oni majú iba teraz cez leto takto? Či to celý rok takto? čo, chcela ten menu? No, Ja to majú cez noc, to, ale menej ľudí tam chodilo, podľa mňa. Neviem, či iba tým, že je leto. vieš čo, včera to bol masaker. No. Pred týždňom bolo tak polovica. No, lebo keď ja si pamätám v februári, keď som to videla, tie videá, a tam fakt, že ja neviem, 15 ľudí chodilo. No akože bolo tam pomenej ľudí, teraz sa to už rozbelo, že ich tam akože dosť, ale včera to bol masaker, takže my sme včera poriadne akože ani nemali kadiaľ bežať, ako by to bolo proste toľko ľudí nalepených na sebe, že to bol masaker a hlavne strašne moc sme sa čakali. Vieš, že sme išli cez most SMP, dolu pod mostom sme sa čakali, ako keby na druhej
že my sme tam stáli, ja neviem, asi 5 minút, lebo tí ľudia boli tak rozťahaní a tak ďaleko, že nemali čas. To, že hlavne tam sú podľa mňa takí ľudia, čo v živote ani že nešportujú, nebehávajú, že iba tá atmosféra tak Áno, ale hej, ale to keď tak čakám, čo? čiže potom sa aj na takýto čaká. Akože čakalo sa na nich, ale akože nevadí, je to asi o tú komunitu. Nejako výkony, nikto tam asi nebude podávať výkony. No tak to To tam idú ľudia trošku socializovať, pokecať, poznávať, takže je to fajn. ale to mávajú každý. Každý útorok o 6. Takže dobrá, takže za mňa príjemné, že tam radíme, že ideme za ním s Eugenom, ten nám to trochu napúšťali čas na jeden, to je konkurenčne najstarší. Eugen chytil druhý dých teraz. Dobre, keď si kamerla. Ešte, že je na veslo teraz. Teraz je basic check na 5 minút, to akurát sníde. Sancho! Sancho! Ďakujem. Ďakujem. Hej, a nemuseli by tu takto chodiť tí ľudia. Ešte 5 minút. Poď samo, poď! Poď 5 minút, poď, poď, skončí. dávaj. Poď, Samo, dávaj, poď. Nechceš to ísť druhýkrát, poď. Poď, vydrž to. Poď, dávaj. Poď. Marek mu to pokorval si dneska. Marek mu to pokorval si, nie? Ty kuna! Pekaš tu, koľko kuna? Poď, máš 3,5 minúty, poď. Poď, odlično! Odlično je! Poď samo, poď! Poď, dávaj, poď. Poď samo, hore!
Bola si to, ne? Tak? Spravil. Poď Samo, poď! Poď 12 horí, poď! Bola som prekvapená, ale ja som myslela, že non-stop, lebo ja som Poď ešte! bola to prvýkrát dala 20 eur. Tu som bol ja včera. Na 25, aby som dala, že 25. Skončilo. A keby som mala trošku silný keš, že keby som trošku silnejší, keby som ešte dala nejakú to, už mám tak strašne veľa keš, že som si myslela, že potom to je. A bolo to veľa, tak. Bolo to veľa. Začali byť také fajn. Poď Samo, poď! Ešte si až na hrazdu, poď! Aspoň 10 sekúnd, poď, 40 sekúnd nabeháš, poď! Žiadne veľa. Alebo 3 behy, takže dosť dobré. Hej, videli sme si to už na hoďách. Poď už iba 3 krát tu a naspäť, poď! Si neskončila v 35-ke. Dvakrát ešte, poď, dýchaj! Asi mi dala... Poď! Posledný krát! Posledný beh! A hore na hrazdu, okamžite 20 sekúnd máš, poď! Že som nedala 10, alebo že som dala 8 a zla som zátala, neviem. No čo, počkaj. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej, ale môžeš všetci stihnúť, lebo... Tam bol, vieš, o 2 sekundy neskôr. Môžem to stopnúť? Či ešte natočili asi video, ste všetko? Vymažem mu to rýchlo. Odkaz pre Romana Triebela. Ja som sa nesnažil.